Budogáňa. Uáááá, to bolo brutálne. No, môžete. Ty kokot! Počkajte, ja sa natočte, ja sa tam tež hodím. Na čo máš, rýchlo, rýchlo to. No, poďme. Marko! Dojdi ti! Poď! Marko, už! No? Dojdeš! Oh, presne, ja si myslím! Chod do piče. Chod do piče, ty. No? To sú jebosť. Ale je to nevidieť!